Paragraf 74. 1. Motorové vozidlo určitej skupiny smie viesť len osoba, ktorá je držiteľom vodičského oprávnenia príslušnej skupiny. 2. Držiteľ vodičského oprávnenia skupiny B, ktorému bolo vodičské oprávnenie skupiny B udelené pred dovršeným veku 18 rokov, môže do dovršenia veku 18 rokov, najmenej však 3 mesiace, viesť motorové vozidlo skupiny B len v prítomnosti osoby sediacej na mieste spolujazdca vedľa vodiča, ktorá je držiteľom vodičského oprávnenia skupiny B najmenej 10 rokov a ktorú na tento účel zapíše orgán policajného zboru do evidencie vodičov na žiadosť zákonného zástupcu. Osoba spolujazdca má v takom prípade primerane povinnosti podľa paragraf 4 ODS 2 písma až D. Žiadosť zákonného zástupcu podľa predchádzajúcej vety musí obsahovať údaje podľa paragraf 107 ODS 3 písm D,